dlho som tu nebol, vážim si každého jedného, ktorý pozeráte videa, má to primerne okolo 50 zhliadnutí jedno video. Sorry, že som nebol taký aktívny, áno viem, je to zle, ale proste, no, dobre, trh nám docela pumpol. O čom bude toto video? Odrážame sa obecne z key úrovni, v úvodzovkách key úrovni, lebo vždycky hovoríme, že sa odrážame buď z Golden Pocketu alebo 786. Teraz sme sa napríklad, toto je akože sofinka, ale v akcie podobné sofinke sa tiež odrážajú, napríklad Circle, Novo Nordisk, Fajko aj ostatné. Ale proste, že odrážame sa, máme tam divergencie, máme tu hidden bullish divergencie, o ktorých som hovoril. A za to, že sme netrafili yearly naked point of control, to nevadí. Ale to ešte aj neznamená, že nemôžeme ísť ešte po ňu. A ako vravím, že máme tu hidden bullish divergencie, lebo ako ide cena hore, tak waves sú nižšie, k tomu RSI-ky sú vyklesané, aj VWAP je smerujúci hore, proste vyzerá to good a odrážame sa hlavne od key úrovne. Na daily tam máme hidden bullish divergencie, vidíš to? Manifest je zlý, ale ako vravím, to nevadí. A ďalšia vec, môže sa stať, že by sme sa ešte to nadväzme zase na ten yearly naked point of control, mohli by sa stať aj na ostatných akciách, toto ber ako ostatných akciách, že by sme sa odrazili, ako to mám presne tento boxík, alebo ho mám aj na Amazone, alebo ho mám aj možno inde, to neviem, aj tu na som ho mal, ale to je iná vec, ale proste, čo by sme spravili je, teraz to dám na daily time frame, prečo tu mám túto vec, to fakt netuším, to nejako zmenili, to dobre, som si nevšimol, že by sme, ako sme teda dali tento push hore, všetci by boli zase bullish, ako vravím, a teraz by sme to ešte raz vydrbali nižšie, zobrali by sme tieto lows, hodili už krásne bullish divergencie, toto by už boli, že omega bullish divergencie, najviac, čo si vieš predstaviť, s money flowom, so všetkým. Môže sa to stať? Nemusí. Ale ak by sa to stalo, tak je to najviac bullish vec, čo sa môže stať. Neviem, kedy zavreli, pokiaľ ide podľa správ, čo ja si to nevšímam, ale aby som ti to možno vysvetlil, ako to vidím ja. Teraz sa zavrel znova Hormuz, takže by povedzme v pondelok, a neviem, kedy sa zavrel Hormuz, lebo to nesledujem, ako vravím, ale pokiaľ sa zavrel, ja neviem, v sobotu, tak market na to logicky nemohol reaktnúť, ale čo by sa mohlo stať, napríklad, že by si všetky akcie by hodili crash, zobrali tieto lows, a potom by napísal znova prezident Netanyahu alebo kto, že otvárame pri Hormuz a aby vystrelili akcie hore, a presne by sa stalo to, o čom vravím, že by sme zobrali by sme lows, bullish divergencie a môžeme ísť. Vyzeralo by to na veľmi veľa miestach krásne. Na extrémne veľa miestach krásne. Aj Fajko má bullish divergencie. Duolingo sme zobrali lows. Tu ide o to, že napríklad pri Duolingu, Novo Nordisk a tak ďalej, ja neviem, či je toto bottom, je to dosť veľká možnosť, ale tiež som to nevedel pri Inteli, neviem, vám Intel, tiež som to nevedel pri Inteli, tu na dole, ja som to proste nevedel, ja som len videl bullish divergencie, videl som toto, videl som na mantli, že máme bullish divergenciu a proste som investoval a ja som nevedel, že keď prídem po Japonsku domov, že to vystrelí. To vravím po Japonsku preto, lebo to mám v hlave zafixované, ale ja som nevedel, že to bude, a ten myslím ten čas, ja som nevedel, že to bude vtedy, že to bolo, neviem, ten týždeň, ja som to nevedel. Ale point je také, že som bol pripravený na to do budúcnosti. A o tom to je to celé. Že ja neviem, že Circle kedy, v ktorý deň vystrelí. Ale som proste pripravený a budem reaktovať na to, čo sa stane. A vravím, že keby zoberieme ešte tieto lows, tak je to omega bullish na všetkom. Vravím, na všetkom je to bullish. Na všetkom. Aj Coinbase, aj Nike, aj Teslička. Všetko, lebo všetko sme išli hore a všetky máme tieto waves sú hore. Takže keby urobíme nejaký rýchly move up, napríklad v 2 dňoch alebo v 3 dňoch, tak by sme boli stále takto. Vieš, a potom by sme urobili hore a toto je bullish divergencia. Zobrali by sme lows, bullish divergencia a môžeme ísť hore. A presne toto sa deje. Že nejakými nízkami manipulujú tú cenu.
Vieš, kto v reálnom svete najskôr otvorí tento Hormuz a potom ho zavrie o deň, alebo za koľko to bolo, o 2 dní, tak to myslím, že bolo. Proste to sa ti, a hlavne v geopolitike. Nevravím, keď ja neviem, keď robíš naprieky susedovi, že neviem, niečo vypneš, zapneš a proste si sa dohodli, ale chápeš. Ale v takomto veľkom spektre, proste kto verí na to, že to je náhoda, tak nebudem urážať, ale proste, že ja neverím v tú náhodu, tak to poviem, ako to vidím ja. Neverím v tú náhodu, že proste nejaký prezident povie jeden deň, že otvárame, potom zatvárame a hlavne ty koriguješ celý svet. Celý svet, nejde o peniaze, ide o celý svet. Proste už firmy začnú, ja neviem, zase byť happy a potom druhý deň už budú unhappy. Chápeš? Všade Palantir vyzerá nádherne, lebo sme zobrali tieto lows. Všetko vyzerá krásne. Vravím, že ak by sme zobrali napríklad na nejakých tých menách myslím tituloch, lows, nemyslím napríklad Microsoft ani Palantir, ale napríklad ako vravím napríklad tá Sofinka, nie Sofinka. Áno, napríklad aj Sofinka, teda áno, Sofinka. Proste keď niektoré tie akcie zoberú lows, ja by som automaticky do toho vrážal všetky peniaze, ktoré mám a to by som aj urobil. Takže tak, lebo to je absolútne bullish. Absolútne bullish a videl som to v kuse sa to deje, že proste prídu nejaké newsky, zoberieme iba lows, alebo deje sa to napríklad na Bitcoine pri malom timeframe, že zoberieme na nejaké news, reagujeme, zoberieme iba lows, iba nejakú key level zoberieme a vypálime hore. Ale pritom stále tam bola ešte pred 5 minútami tá news, ale tá cena už zobrala lows, hitli sme stopky, nalongovalo sa to, ideme hore, alebo naopak, vice versa. Netflixík akože nevyzerá zle, to nebudeme si klamať, Netflixík nevyzerá zle. No, takže tak. Toto bolo také krátke video. Ďakujem každému, kto ma podporuje, kto pozerá tieto videá. Sorry, že som nebol aktívny, ale proste riešim viacero veci a tak ďalej a tak ďalej. Chcem urobiť konečne už tie trička, nebude to nakoniec kráťasy a tak ďalej, ale proste, no. Takže tak, dobre, maj krásny deň a keby niečo, tak mi kľudne napíš, sme v tom spolu a tak ďalej, maj krásny deň a čau.